Vítam tu vedúcu družstva Trenčina. Áno. A ako sa vám, aké máte dojmy zo zápasu, ako sa vám hralo? Tak hralo sa veľmi výborne, dievčatá vychádzali z obrany, kde to bolo vidieť, že sú predsa lepšie a proste hrali srdcom, hrali dobre a není o čom, je to vidieť na výsledku. Áno, ten výsledok bol jednoznačne rozdielný. A aké mali plusy superky? Superky, neviem, my už hráme spolu nejakú tú ligu, takže sa veľmi dobre poznáme, takže neviem, vedeli, čo my hráme, vieme, čo oni hrajú, poznáme sa, takže neviem, myslím si, že... Takže bolo to lepšie pri taktickej príprave vás? Určite je to o tom, že my hráme srdcom, dievčatá bojujú spolu, je to vidieť, že není tam hra jedna na jednu, ale spolukolektívna, takže určite o tom. Super. Ako sa vám páčilo ubytovanie a včerajší večer? Na jednotku, super, my sme spokojní. Dobre, ďakujem za rozhovor a držím palce. Čaute, babi z Trenčína. Čo hovoríte na zápas? No, že bol super. No, boli sme lepšie a bol výborný. V čom ste vynikali, v akých typoch hernej hry? Tak hlavne v obrane. Ale aj v útoku tie klamavé nám išli dobre a hrali sme dobre. No. V čom si myslíte, že bola vaša slabina? Ak nejaká bola teda? Neviem. No, neviem. Tak to znamená, že žiadna slabina nebola? Dobre, ako sa vám páčilo ubytovanie? No, je to úplne super, všetko. Pekné, dobre, sa spíja. Čo poviete na výkon superiek? No, tak boli sme lepší. Ja neviem. No, boli sme lepší. OK, tak vám držím palce teda a majte sa. Ďakujem. Ďakujem vám.